Priamo vedľa opery v srdci Viedne sa nachádza malý úkryt. Je to malá oáza s krásnym nádvorím a sochou Ježiša. Tu môžete jednoducho prísť, zotrvať a odýchnuť si. Sme vo Svetom roku ako pútnici nádeje. Niektorí putujú z Karlsplatzu smerom ku katedrále. Na tejto ceste si tu môžete urobiť prestávku a zotrvať s Pánom. Môžete tiež vystúpiť do našej hornej miestnosti. Viac informácií o tom bude nasledovať neskôr. Je to miesto s včelami, malá oáza, kde môžete jednoducho stíchnuť a vstúpiť do rozhovoru s Ježišom. Chcel by som srdečne privítať všetkých pútnikov, ktorí sa vo Viedni vydávajú na cestu od Karlskirche ku katedrále. Na tejto ceste sa nachádza malé, trochu skryté pútnické miesto nazývané Homebase Viena na Opergase číslo 4. Dole na nádvorí stojí socha Ježiša, kde môžete zotrvať. Hore sa nachádza tzv. Horná miestnosť, kde sa veľa modlí. Tu sa nachádza malá kaviareň, kde si môžete dať kávu. Vedľa je kaplnka. Tá je prístupná všetkým v pracovné dni počas školského roka od 7 hodiny ráno do 9 hodiny večer. Srdečne vás pozývame prísť, aby ste boli s Pánom, sedeli pri jeho nohách, počúvali ho, milovali ho a učili sa od neho.